Analytics.sk je projekt s ambíciou poskytnúť správcom webov užitočné SEO nástroje. Ich výhodou je, že berú do úvahy špecifika slovenského internetu, poskytujú na seba nadväzujúce reporty a tým dodávajú ucelený pohľad na aktuálny stav sídla vo vyhľadávačoch. Užívateľ si zadá URL a adresu sídla a maximálne 5 kľúčových slov, ktoré ho najviac zaujímajú. Priemerný audit sídla sa vypracováva približne do 2 minút, s tým, že kým sa vypracováva, užívateľ sa môže pohybovať po webe analytics.sk. Interaktívny SEO audit sídla sa skladá z 3 samostatných celkov. Je to analýza konkurenčnosti kľúčových slov, analýza kvality indexovaných stránok a analýza kvality spätných odkazov. Samostatne po zbehnutí celého auditu si užívateľ môže všetky reporty exportovať. Pozrieme sa teraz bližšie na analýzu konkurenčnosti kľúčových slov. Prvý report nám ukazuje vyhľadávanosť kľúčových slov, ktoré sme zadali. Ďalší report nám ukazuje konkurenčnosť týchto kľúčových slov a nasleduje report, ktorý nám ukazuje aktuálne pozície sídla na zvolené kľúčové slová. Posledná je tabuľka, ktorá nám všetky dáta pekne sumarizuje, aby sme ich mali v kontexte. Pozrime sa teraz na analýzu kvality indexovaných stránok. V prvom reporte vidíme analýzu kvality indexovaných stránok, kde vidíme ako PageRank hlavnej domény, tak celkový počet stránok, ktoré sú Google zaindexované. Nižšie máme dáta pre 64 najvýznamnejších stránok aj s hodnotami ich PageRankov. Tieto dáta máme následne vizualizované v grafe. Pod grafom vidíme ďalšie 2 reporty. Prvým je rozbor kľúčových slov v názvoch zaindexovaných stránok a pod ním nasleduje analýza multiplicitných názov alebo duplicitných title tagov stránok sídla. Môžeme teraz prejsť na analýzu kvality spätných odkazov. Ako prvý vidíme report kvality spätných odkazov sídla, kde vidíme informáciu o celkovom počte spätných odkazov a samostatne dáta pre 64 najvýznamnejších z nich. Tieto dáta sú následne vizualizované v grafe nižšie. Pod grafom sa ešte nachádza rozbor kľúčových slov v spätných odkazoch a tým sme uzavreli všetky reporty a môžeme prejsť na export výsledkov. Pokiaľ ste registrovaným užívateľom, výsledky reportov sa vám automaticky ukladajú do vášho účtu. V prípade, že nie ste registrovaní, môžete si ich aspoň preposlať na ľubovoľnú e-mailovú adresu, ktorú zadáte.